To môžeš. Čau, David. Ahoj, Maťo. Povieš sa niečo? Hej. Jak sa máš? Jednu vec ti chcem povedať, Maťo. No, povedz. Ľubím ťa. Bakle? To je všetko? Hej. Ty si chcel povedať? Nie, to nie je všetko. Chcel som povedať, že všetci ľudia majú ideály. Každý má proste svoje ideály. Ideál krásy, ideál dokonalosti, ideál perfekcionalizmu, ideál toho, ako má vyzerať ich život, ideál toho, aký majú byť etický, morálny, ideál toho, ako sa majú stravovať. A jedno je potrebné k ceste k slobode, zbaviť sa úplne všetkých ideálov. Všetko sú to iba ideály, všetko sú to iba nezmysly. Iba nejaké naše proste konštrukty mozgu a mysle, čo sme si vymysleli. A treba tomu proste pochopiť. Všetko je to o tom pochopiť príčine, pochopiť koreňu a potom problém zmizne. Takže ja som chcel, aby sa zbaviť ideálu proste stravy a že surová strava 100% a blbosti a všetko okolo toho. Mali by sme jesť tak, ako sa nám chce, mali by sme robiť to, na čo máme chuť a jesť, na čo máme chuť a to, ako sa cítime, že je správne. A my sme si dali včera s Maťou pizzu a bolo nám fajne. Dali sme si vínko, potom sme si dali ešte, mali sme fajné rande, no. Potom sme si ešte dali k tomu nejaké čokoládky a tak, lebo človek keď začne žrať a potom stratí zábrany, ten démon sa prebudí a je strašne pažravý. Tak potom nám bolo tak trochu horšie a to bude fakt kvôli tým čokoládkam. Jedna pizza človeka nezabije a netreba to proste preháňať a sa nejak viniť. A keď človek má chuť, tak nech si dá. Keď hoci kto z vás má chuť, nech si dá. Ja som od apríla do septembra, čo ja neviem koľko, 5 mesiacov, nemal som chuť na nič, tak som nejedol de facto samú surovú stravu. Teraz som dostal chuť na pizzu, keď ho to Maťa rozprával, tak sme si dali pizzu. A tiež ma aj štvalo to, že sme museli strašne veľa to jedlo riešiť a nakupovať a bolo to zložité a boli sme hladní. A nemali sme juice, nemali sme smoothie, nemali sme nejaké správne tuky, proste nejaký ľan, alebo olej, alebo neviem, sezam, klíčky. Akože čisto z ovocia, no keď je človek tak veľa ovocia, tak potom má strašne veľa cukru. To je jedno proste. Chcem povedať iba to, že keď človek má chuť, nech si dá. A nechcem, aby niekto akože mňa bral nejak dogmaticky, že alebo proste, že nejaký taký super idol vzor a potom sám sa vinil, keď náhodou nejak si dá niečo, proste niečo premôže, na niečo má chuť, proste pohodička. Pretože ja sám som strašne veľa času strátil trápením sa. Je tam osa na foťaku, tak Maťa zomiera od strachu. Dneska ja sám... Dúfam, že som na kamere. Ja sám som strátil strašne veľa času trápením. Skonči to video. Až dve husy. Tu až štipla dneska. Chcete ako mám opuchnutú nohu. Celý deň sa trápim kvôli tomu. To som nevedela chodiť, sme prešli asi 5 km pešo. Sve som krilela, noha ma bolelo. Ja tu som zase porezaný. Tak pozrite. No ale aby som sa vrátil, ja som stratil strašne veľa času tým, že som sa sám seba akože som chcel byť dokonalý a chcel som byť akože perfektný a úplne najzdravší a proste jedna akože rozumne, lebo ja som taký rozumný človek a stále som chcel akože robiť tú najrozumnejšiu možnosť. Už nejaké posledné 2-3 roky som proste v kuse bojoval so sladkosťami, že mal som chuť na čokoládu, nechcel som si ju dať, dal som si ju, potom som si za to vyčítal, jedol som ju s pocitom viny. Potom som zase akože, že nechcem, niekoľko dní som vydržal, zase som si niečo kúpil. A tak stále dokola proste v kolečkách hore dole. Niekedy som vydržal pár mesiacov, potom zase som sa vrátil. Potom to nejak akože konečne som to skončil, keď som konečne pochopil, že kalórie sú základ všetkého a keď človek nemá kalórie, potrebuje sladkosti. Takže keď niekto z vás bojuje s tým myslím, že chce sa zbaviť závislosti na sladkostiach alebo na hociakej strave varenej, hocičo, chlieb, syr, hocičo, všetko je to o kalóriách. Keď sa nažrete dosť veľa banánov, keď zožerete veľa banánov, tak nepotrebujete vôbec nič. Proste budete sytí a bude vám všetko akože stačiť. Akože v jedle sú ešte nejaké chuti a tak, hej, nejaké fajné vône a tak, ale de facto je to základ je kalórie. Proste mozog funguje tak, aspoň mužský, ženy to možno majú inak emocionálne, ale mužský mozog funguje, že chcem kalórie a to je všetko.
Takže odkedy som začal jesť kalórie, tak som nemal nejaké potreby. Posledných 5 mesiacov, alebo neviem koľko, alebo aj 9 mesiacov som jedol celkom v pohode surovú stravu, minimum sladkosti. No posledných 5 mesiacov žiadne, pretože som proste mal dosť kalórií, no. Ale veľa času som strávil tým, aby som sa vrátil späť, že som sa za to vinil. A nechcem, aby ľudia, takí, čo začínajú možno, že so zdravou stravou, so zdravým životom robili to isté. Takže som sa rozhodol, že už neviem prezentovať, že surová strava, ale proste, ja neviem, zdravá strava, živá strava, proste človek, presne ako teraz to bolo v tej knižke, čo sme si čítali s Maťou, aj McDougall to píše v svojej vynikajúcej knižke McDougallov plán a takisto to píše hentá jedna žena Angličanka v knižke Ste to, čo jíte, čo sme si písali, že nie sú nezdravé jedlá, sú iba také pochutinky, ktoré by sme mali jesť iba občas, že keď máme chuť, napríklad nejaký keksík, čokoládku, alebo neviem, hocičo, proste čo vám chutí, dajte si to občas, keď máte chuť a nerieši to, že netreba sa za to nejak trestať a tak. Mne sa stále páči aj tak myšlienka, akože jesť úplne čisto surovú stravu, pretože myslím, že má to nejaký zmysel. Myslím, že medzi 99% a 100% je akože dosť veľký rozdiel, takže asi tom budem pokračovať, sme si trochu užili a tak, možno si ešte aj už neviem prečo nie, neviem to riešiť, v zime tiež uvidím ako budem a mal by som viacej sa budem snažiť, akože keď niečo mám chuť, tak si to dám a potom budem radšej sa pozorovať, ako tá raňa pôsobí. Napríklad teraz som si dali pizzu, som sa proste fajne vysral, sorry za výraz, to fajne smrdelo, všetko proste mi to tekuté, blablabla, humus. Tiež mám nejaké vyrážky, sa mi vyhodili hneď, že akože telo sa hneď čistí pomocou vyrážok a tak no. Ale čo som chcel povedať, proste základ, zbavte sa ideálov a robte tak, ako to cítite a proste pohodička, nejaké stresy, máme celý život pred sebou. Pomaly ďalej zájdeš, každý mesiac 10% surovej stravy pridajte proste ku každému jedlu trochu šalatu, ku každému, alebo na raňajky proste ovocie a také tie pomaličké kroky, netreba to nejak hrotiť. A ja myslím, že aj keď človek skončí na nejakých 50 alebo 75% surovej stravy, je to vynikajúce, je to skvelý postup. A mnohým ľuďom odporúčam, aby si fakt pozreli ten McDougallov plán a aspoň sa začali stravovať vegánsky a bez rafinovaných cukrov, bez rafinovaných tukov, strašne akože zložité reťazce, proste spálené pražené veci, humus, bez denaturizovaných produktov, ako je proste biela múka, že úplne to je denaturizované živiny, to sú samé kalórie a nič viac tam nie je, takisto rafinovaný cukor, samé kalórie a nič viac, ale to strašne ničí telo. A proste všetky tie chemikálie, tie strašné tie aditíva, čo sú tie umelé sirupy alebo Coca-Coly, akože keď je Coca-Cola bez cukru, tak tie chemikálie, ktoré tam sú, ktoré nahradzujú ten cukor, tie sladidlá umelé, to je 100-krát horšie ako rafinovaný cukor. Ja by som radšej jedol lyžičku za lyžičkou bieleho cukru, ako by som si mal vypiť Coca-Colu. A také veci proste, mäso tiež, fuj. Tak týchto vecí sa zbavte, hej, akože to je také zlé. Ale netreba to hrotiť, pohodička. Kľudne si sem tam dať, čo to tak chce. A žiť šťastne a hlavne sa smiať, mať sa rád, milovať sa. Inak celkom Maťa potešila, ako sa začala smiať dneska ráno úplne, začala byť veselá, začala baviť so všetkými tými ľuďmi tam v našom kde spíme s tými španelkami. A taká začala byť taká živšia ako nikdy predtým, že koniec, že fakt akože stalo dozadu. Hej, no akože nejaké pnutia. No ja neviem, stimulanty, endorfíny, rob si čo chce, ja neviem. Môžeš nám to povedať, keď chceš, ale fakt ako chcem povedať, že choroby vznikajú ako pnutia v našom tele, že niečo tak tlačíme, niečo tak akože blokujeme voľnému prúdeniu energie a toto treba úplne všetko odstrániť, úplne so všetkým sa vyrovnať, každému človeku odpustiť, byť úplne spokojný, vyrovnaný, šťastný, robiť si presne to, čo chcem a nie hocičo iné. A akože fakt byť taký akože uvoľnený a v pohode. A strava takisto, no, pomaličky. Veľa čítajte, veľa pozerajte videá, pozerajte naše videá, pozerajte, o tom je kopu filmov, o tom je kopu kníh, v angličtine, v slovenčine, v češtine. Zatiaľ toľko. No prečo si bola taká... Neviem, ako mala som dobrú náladu. Včera. No je to pravda, fakt, že som dala čokoládok, sme si dali zo pár trošku endorfíny, trošku pomohli, ale nejde to len. Akože som si uvedomila včera, že fakt, akože netreba to riešiť proste, len tú strávu, že neviem, toto nemôžem, toto môžem a tak proste. A že sa len riešiť, kedy budem jesť, čo budem jesť. A tak proste som sa tak nejak oslobodila od toho pocitu, že tá stráva je nejak to najdôležitejšie, čo proste musím riešiť. A som si uvedomila, že proste fakt, že dám si pizzu, pôjdeme na pizzu a je dobré, no,
vyskúšam. A vyšli sme, bolo super, chutilo nám a fajne mi bolo, akože trošku fakt tie pocity, no. Také ťažšie na trávenie, ale akože super nám bolo. Potom sme stali čokoládky, fajne a proste som neriešila, že sa to nesústreďovala, že nejak, o bože, teraz neviem, veľmi veľa čokolád tam naraz a neviem, jak mi bude a ráno mi bude zle, proste fakt som sa oslobodila od toho a to je všetko. Bolo mi super, ráno som sa zobudila úplne vyspatá, začali si spať asi kedy o 2:30, sme mali trošku dlhšiu cestu domov, no a spali sme koľko, ani nie 6-7 hodín, tak nejak 7 hodín. A super, proste. Stačilo mi, ráno som sa zobudila, dobre, a tak bolo. A od rána som v pohode. Ale stále predsa len surová strava je lepšia. Ja o tom strávim kopu videí, prečo to tak je. Že to sú nám to vedecké dôkazy a dôvody a akože dáva to logiku. To, že Maťa sa teraz nabudila stimulantmi a... Hej, ale to, že sa Maťa nabudila stimulantmi, tak sa akože možno kratšie spala a bola v pohode, tak to je fajn, lenže takto človek dlho nevydrží, tak to vydrží 20 rokov a potom skape. Ale ešte čo chcem povedať je, že teraz odteraz všetci, čo hovoria, že 100% surová hento tamto, sú pre mňa idealisti a mám ich dakde a sú proste iba obeťou nejakého ideálu, že existuje proste nejaké jedlo alebo hociaká blbosť, alebo že nejaká dokonalosť, alebo... A potom ešte chcem povedať druhú vec pre ľudí ako je Ivo, že posledných 5 mesiacov som nemal ani raz chuť na hocičo varené, ani nič, ani nejaká pizza. Mám tu nejakou v skrinke od nejakého septembra alebo od oktobra a nemá sa ani nikdy chuť, pretože kúsem mi toto tu stačí, toto je také vynikajúce jedlo a potom väčšie tie šaláty a tie si fakt vychutnávam. Takže nie je to tak, že som teraz akože ja nejak si odopieral, triknem sa a čo. Akože fakt som bol v pohode a teraz som dokázal, že keď mám na niečo chuť, tak si to dám a nebudem to riešiť a nepotrebujem to riešiť. Ale aj tak ako si mi viac teraz tie banány chutia, je to také light, taká čistá strava, taká jasná, taká krásna, akože také človek cíti tak dobre, tak jednoducho, to trávenie je také jednoduché a rýchle a pekné. Takže tak, no ale treba akože pohodička, experimenty. Takže toľko. Banánik so šalátikom, fajné. Burgery. No, ľudia. No, chcem povedať ani ako ráno, jak som sa zobudila a vôbec som akože nemala chuť na niečo také proste nezdravé. Som to absolútne neriešila. Som sa zobudila, napila som sa vody, mali sme hrozno, som si dala hrozno, fajne, super mi bolo a nejak som nemala chuť, že ježiš, teraz zase som sa vrátila naspäť na varené, proste neriešila som to. Hej, ale je to náhodno, pretože nebol šport v noci, takže... Predsa tak mali sme 3-hodinovú prechádzku do písky, že sme spalili. Tá varená strava má svoje nevýhody. Čo sa týka istých oblastí. Prechádzka bola super. Pozrite na krásny výhľad. Krása. Chorvátska pláž. Tu by som ostal ešte pár mesiacov. Tak sa máte ľudia krásne. Čaute.